Ahojte a vítajte všetci priaznivci školy Tarotu a vítajte všetci tí, ktorí sa učíte spolu so mnou vykladať tarotové karty. Dnes tu máme otázku od jednej našej diváčky a mojej klientky, ktorá sa pýta jasnú vec. Je v mojom okolí niekto, kto ma tajne miluje? Tak. Tu máme karty. Toto sú karty, ktoré si ona sama vytiahla na túto otázku. Takže ja vám ich teraz prečítam. Je tu 6 palíc, 10 pohárov, v strede karta 3 palice, potom je tu karta sila a posledná karta je karta blázon. Tak, ja ešte raz opakujem otázku. Je v mojom okolí niekto, kto ma tajne miluje? Nezabudnite, ak máte záujem, môžete mi vy rovnako poslať svoju otázku s tým, že si doma už vopred vytiahnete karty, ktoré vám na tú otázku vyšli a my spolu tu na YouTube sa pokúsime nájsť odpoveď na vašu otázku. Budem veľmi rada, ak mi napíšete do komentárov, čo si teda myslíte z tohto. Či je niekto v okolí našej diváčky, kto ju tajne miluje. A ja potom svoju odpoveď pridám niekedy v útorok, tak ako to robím v útorok na večer. A ešte chcem povedať, že keď viete, alebo teda budete mať taký pocit, že aj viete, ak vám teda tam vyjde odpoveď, že možno niekto taký je, tak kto to je. Áno, proste, aby to nebolo len taká odpoveď, že áno, nie, ale ak budete mať pocit, že niekto taký v jej okolí je, tak skúsime sa na to pozrieť aj hlbšie, že kto by to mohol byť. Super, ja vám prajem ešte teda pekný zvyšok nedele a uvidíme sa čoskoro. V škole zdar!